Zdravím vás u dnešného videa z hry RimWorld. RimWorld je vlastne survival hra, v ktorej sa budete snažiť prežiť pred všetkými nástrahami, čo na tej planéte existujú. Najprv by som začal menu, takže máme tu takú menšie menu, kde máme ukončiť hru, ako v každej hre je poďakovanie. Tu máme všetkých, ktorí na tom pracovali a preklady. Potom mody, ja ich tu mám celkom dosť. Takže tu si môžete dávať mody, keď dáte Open Mods Data Folder, tak si tam môžete prekopírovať všetky mody. Tak, zavrieme. Potom ďalej tu máme nastavenia, trochu menšie, keďže to je 2D hra, takže tam nemusí byť žiadna veľká grafika, vlastne žiadne nastavenie veľké. Čiže by to mal každý počítač utiahnuť. Takže tu máme audio a video, hlasitosť hry, hlasitosť hudby, tu trošku viacej a kvalita grafika a ostatné veci. Dobre, takže sa môžeme pustiť na našu kolóniu. Takže my by sme si vybrali Cassandru klasickú, ktorá je taká ťažšia. Toto je pre začiatočníkov, ale toto už je také ťažšie, takže to bude pre nás lepšie. Takže ja by som si vybral... Našiel by som si Settlera. Mám všetkých, ktorých som chcel, takže máme Engineera, Settlera a Minera. Túto trojicu sa väčšinou vyberám, lebo ja chcem, aby vedeli dobre kopať. Kde je kopanie? Mining. Ja som slepý. Baníctvo. 3, 13 a 10. Aj výskum je dosť potrebný, ale väčšinou... No, 3 nedá sa, ale my prežijeme nejak. Dobre, tak môžeme ísť do hry. Máme tu Minera, ktorý vie dobre konštruovať a baníctvo hlavne. Takže si dáme pokročilé a dáme si najväčšiu mapu. Dobre, takže už sme v hre. Takže všetci teraz sa zobíte v hibernačných sarkofágoch na zvuk siren a trhanie kovu. Takže sme sa už dostali na planétu v hibernačných sarkofágoch. Dobre, takže počkáme, kým spadnú a ja by som si to pozastavil. Tak, takže máme tu svojich kolonistov s názvom Angie, Redzik a Hovel. Trochu divné meno. Takže Angie by som dal vziať pištol, tebe by som vzal toto a ty budeš taký faldík, ty budeš trochu vzadu. Takže krížik znamená, že nemôžu kolonisti s tým pracovať, ale my to zmeníme. Tak, všetko odznačíme. Tak, aj striebro. Striebro je naše platidlo, ale môžete ho používať aj na iné účely ako stavba turetiek, ale to už mám také mody. Takže najprv by som si našiel miestečko. Jaj, ukáž. Tuto by bolo dobré, ale nevidím tu žiaden... A tu máme jeden gejzír. Jeden nám zatiaľ postačí, takže ja by som sa išiel... Ja by som išiel tuto. Áno. Sem by som išiel. Tu máme ešte aj silver, vidíte? Meteoroid. No, môže byť. Môže byť. Dobre. Takže by som mi dal... Aby toto zbúrali. Nedá sa toto zbúrať? Nedá. Takže musíme to len vyťažiť. Si neviem, prečo vyťažiť, ale musíme. Tak. Teraz by som si zvolil zóny. Čiže zóny sú najzákladnejšia vec, ktorú potrebujete. Takže zónu by som si dal jednu sem. A pole by som dal zatiaľ niekam sem. Toto bude veľké pole. A keď dáme taký štvorček, si dáme 6x6. Dobre vidím, že zrak ma nešali. A tuto si budeme pestovať stromky. Trošku väčšie. Dobre. Takže tuto si môžeme nastaviť, čo budeme pestovať. Môžeme v základnom vybavení ako v tej hry sú iba týchto 6 vecí. Zemeky, rúža, lália, púpava, dúb, jahody. Potom máme tu ostatné veci ako paradajky, šalát a táto mrkva a hryby. Takže ja si tam zvolím dúb a tuto budeme mať zemiaky. Mohli by sme si dať ešte jedno políčko. Sakra, toto. Také veľké už ne. Takéto stačí. Takto. Tam si budeme pestovať našu paradajku. Dobre.
A aby som nezabudol, musím ešte sklad smetí. Predsa nechceme bývať v rajdlíku. Dobre. Takže môžeme ísť na to, keď toto... Ale môžeme si dať ešte konštrukciu. To si dám niekde túto kustenie, napríklad... Vlastne my si musíme, lebo ja väčšinou si takto chytím, tak to dám. Tak. Toto dám takto. Aby sme mali náš priestor, toto bude náš areál, kde si potom presunieme aj našu farmu. Zatiaľ tuto chcem všetko urobiť to, čo má a dáme si sem dvere. Si musím ešte toto vykopať, keďže nám tu toto zavadza, toto nám tu zavadza. A ešte môžeme aj vykopať toto, lebo z silver meteoritu dostaneme obyčajné striebro, z mineral meteoritu dostaneme železo a silver a stone je na nič, to dostaneme takéto obyčajné blbosť a najlepšie je uránový meteorit, lebo urán je celkom dosť drahý. Dobre. OK. Ja by som si dal túto dvere. Sem by som si dal dvere, túto. A tuto by som si dal si dvere, aby to nemuseli všetko obchádzať. Takže môžeme ísť na to. Poďte. Takže postavíte miestnosť a potrebujete postele. Takže by som postavil ďalšiu miestnosť, ktorá bude túto. Áno, túto by som ju dal takto. Toto bude naša miestnosť. Tu dáme ešte elektrické dvere, aby sa nám niekto chcel dostať. Tak, a tam budete spať. Dobre. Teraz by som si išiel na nábytok, takže zatiaľ by som im dal obyčajné postele. Ja ju dodám až keď im urobím normálne dobré izby. Tak. Stojanovú lampu by som sem dal ešte. Sem na kraj. Príkazy by som vám tu dal, aby ste si to tu vyťažili. Aby ste mali trošku viac miesta. Tak vyspínkajte sa, môj milý. Máte dlhý deň pred sebou. Toto si nevadí. By som si im dal postaviť geotermálny, síce nemáme asi ešte na to železo, ale niekde ho nájdu, zožente. Napríklad túto si môžeme nájsť ešte a túto si nájdeme takto železo a označíme všetky, čo môžeme. Aj striebro, aby ich mohli potom doniesť do skladu. Takže tuto môžete vidieť mivoly, ktoré môžeme loviť a ako naporcovať ich a potom ich nechať uvariť na nejaké jedlo. Dobre. A už máme 88 železa 145, takže to bude fajn. Ale nesmieme zabudnúť na to, aby sme mali jak to dostať k tomuto a jak... No, to prejde cez toto, keď toto vydolujú, zničia tie steny. Takže už nám tu začali prvé sadeničky rásť. Tak. Fajn. Takže oni tu museli vyrúbať drevo. Takže aby sme mali aj drevo, takže by som dal výrub dreva a tuto všetko drevo. Potom jedlo. Také borúvky, maliny, čužoriedky, jahody. Aj tuto. Ale tuto by som dal, my chceme mať krásny areál bez buriny. Takže si dám všetko preč. Bude to mať také krásne. Našťastie od modu mám takú vec, že rozličné dekorácie. Nie, podlahy. Nie. Ja ešte neviem sa v tomto moc dobre orientovať. Dobre. Úrodná zem a na to musíme mať tento Quick Mulcher. Vyurobil Wood Mulch. Či jak sa to číta. Potom potrebujeme obranu. To si môžeme potom urobiť z bezpečnosť a tu má improvizovaná strieľa. Alebo Sentinel Turret. To je dobré, lebo toto má väčší range a toto má taký malý. Takže potom bude veľa ďalších turetiek, len ich musíme vyskúmať. Dobre. Dobre. Takže čo by sme teraz urobili? Vyťažené to máme tam celkom dosť miesta. Takže čo to? A iba niekto prichádza.
zruš to. A je slnečná búrka, takže všetky elektrické zariadenia nebudú fungovať. To tak neznášam. Oni sú potom hladní, keď mám ten nutričný dávkovač, či ten, čo robí kašičku, vydaje nutričnej pasty, tak on potom vždy nemá energiu a všetci sú hladní. A tu majú všetci zabiť. Takže zatiaľ to dám takto provizorne. Dobre. Máme všetko urobené. Dobre. Tuto by sme si mohli preniesť. Ale hej. Potom to zrušíme. Toto je zatiaľ iba také provizorné. Takže by sme si mohli dať baterky, aby sa mohla ešte nabíjať. Tak, aby sme mali, keby náhodou zoskratoval geotermálny generátor alebo niekto zničil. Za chvíľu môžeme čakať nejaký ten nájazd o jedného človeka. Dorvujme steny. Tak vidíme, že už máme na sklade nejaké tie jedlo. Blackberries, čiže čučoriedky alebo černice. A hryby. Žiadna schopnosť obchodovať, na to slúži rozličné komunikačná konzola a toto musíme dať na voľné priestranstvo, napríklad do skladu. Povedal som do skladu. Sklad máme kde? Sklad máme tuto. A ako ste si mohli všimnúť, tak nám to tu zhaslo, lebo toto sa dalo, ako keby bola budova, že už je všetko uzavreté. Takže my si môžeme zvoliť vytvoriť oblasť bez strechy. To si dáme toto všetko. Tak. Teraz dostali sme modul spravičku. Buď nejaký modul spadol, alebo ešte ja to dám takto, lebo my budeme taký veľký areál. Toto bude všetko celý náš areál. Odtadiaľ to, potadiaľ to, tak, fajn, vyšlo to. Takže môžeme si dať názov. Ako sa to bude volať? Bude sa to volať moja dzina. Takže, a dobre, toto som si prijal. Zásobovacie modely spadli. Takže toto je ďalší mod, ktorý pridáva ďalšie orečka. Toto je koper, čiže meď. Ale oni to nechcú zbierať, takže musíme si nastaviť v úložisku. Tuto si môžeme všetko, čo môže ísť do toho skladiska, môžeme nastaviť. Takže dáme si mody, ako je napríklad manufaktúra a ako surové zdroje. Potom si tam môžeme dať všelijaké itemy a zbranie. My chceme, aby sa tam, keď niekoho napríklad zastrelíme a z neho spadne zbraň, tak aby ho tam doniesli, aby sa tam neválala a nezrcavila napríklad. A tuto nám vždy prichádza, keď padne meteorít. Tuto napríklad padol kamenný meteorít. Chceme uránový. Urán je fajn. Vidíte, keď nemajú čo robiť, tak oni robia ostatné veci, ako môžu čistiť, alebo vytrhávať burinu a potom nosiť veci. Ako keď už vôbec nič nemajú, tak čistia. Tak už to vypadá pekne. Takže začalo zatmenie. Takže by sme si mohli príkazy a dať ťažiť. Tu bude náš hlavný vchod, takže aby to bolo tak trochu väčšie, tak to dáme takto. Takéto veľké to bude, ale musíme tam nechať takéto miestečka, lebo sa nám môže zrútiť. Sa môže na nás zrútiť strecha a zničiť nám napríklad postele. Takže takto by sme to mohli nechať, aby sa na nás nič nezrútilo. To budú naše podstavné piliere. A zase moduly padli, teraz so železom. Potom tu máme ešte železo, meď a uhlie pridávajú. Ja väčšinou to nepoužívam, väčšinou sa zdá to dá strašne ľahko veľa dostať striebra, keď to vymeníme. Bo väčšinou to mám aspoň 3000-2000 na sklade a to je dosť. Dobre. Takže by sme si mohli postaviť stoleček, aby sme mali kde papkať, aby sme neboli jak zvieratka. Tuto náš myvol. Tu by sme si mohli občas uloviť. Ukázať, ako sa to robí. Lebo väčšinou im to nechutí, majú z toho negatívnu náladu potom z toho jedla. A oni chcú väčšinou také obyčajné ako z toho potrebujú stoličky. To ma nenapadlo. Fakt ne.
Ako väčšinou im to nechutí, radšej chcú také obyčajné jedlo, také uvarené. Lebo toto im urobiť pastu, takú nechutnú. Takú, chápete? Železný minerál. To je naše stavisko, takže... A už toto je bez buriny, ale musíme toto... Búrka sa nám tu hromí. Toto je jaká? Uránium, fajn, vidíte? Tak. Aby som si tu vyčistil tento priestranstvo, som si vyčistil. Tak, takže to máme čisté. Ťažíte, moji miláškovia? Ťažíte. Príkaz, toto by som si tiež vyťažil, aby sme mali... Povedal som vyťažíme, ja nechcem zbierať. To vyťažíme, aby sme mali náš priestor. Chceme mať pekný areál. Tak toto a toto všetko. Tak, zatiaľ môžeme začať plánovať, čo budeme robiť. Takže toto bude naša hlavná miestnosť. Naša predsieň veľká. Napríklad, tuto by sme mohli mať... A uvidíme, jak to urobíme. Tuto by som dal takto chodbičku a tuto budú naše izby. A tuto by som dal jedáleň. A tuto by sme mali sklad na jedlo. Akrobat niekoho, nejaká. Takže, pozrieme sa na prehľad. Tuto môžete vidieť všetko, čo môžu robiť naši kolonisti. Hasiť, liečiť, strážiť, variť a tak ďalej. Najlepšie, aby ste si dali stavať, opraviť, dolovať skoro všetci na začiatok. Ale toto stačí, lebo oni sú dosť rýchli. Ale či majú väčšiu schopnosť, tak týmto ide rýchlo. A je to veľký rozdiel, keď ide trojkový, má schopnosť 3 až 14, tak ono to ide úplne inakšie. Ten vidol je 5, ten 2. Takže to ide dosť rýchlo. Tuto máme akrobat rok a tuto môžeme vidieť všetky frakcie. Väčšinou sme na planete 6 frakcií spolu so mnou. A väčšinou sú tak dve priateľské na začiatku. Väčšinou domorodci nejsú vôbec nikdy priateľské, oni chcú sa stále útočiť. A potom tiež pirátsky spolok. Väčšinou mesto Outlanderov sú takí priateľskí kamoši, ktorí nás práve aj navštívili. Tak. Takže koľko mám železa? Žiadnu železnú rudu sme nenašli, to je smola. Budeme bez železa. Dobre. Takže, prišli sa k nám pozrieť. Fajn, vypadá to fajn, čo si myslíš? Myšlienky, môžeme čítať myšlienky, ak sa majú. By mali sociálny potreby, nechcete sa u nás nájsť? Ne. Máme mu. Dobre, za chvíľu si to stopneme. Dobre. Takže som späť. Dobre. Takže necháme, nech to vydolujú. A ja by som dal vyťažiť a ja by som si tu dal postaviť takú chodbu, toto nejak v strede približne, asi toto bude stred. Dáme si ju 3, áno 3. A toto bude stred skôr. Stred bude toto. Tak a potiahol by som si to až niekam sem. Dobre. Ja väčšinu izby raz, dva, čo nám? Tak sa na ne pozrieme a začnú. A toto je čo? Cír, cuj, 3. To čo je? Fajn. Bola objavená nová... Ja si to vždy milím práve ľavé. Nová miestnosť. Počkaj, to už vykopali, či... A to už bola tá nová miestnosť. Tuto nám padol meteorít. Minerál meteorít, takže ho môžeme vyťažiť. Necháme, nech to vyťažia. A tuto by som si dal... izby. 1, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 3. Takto nejaké veľké izby. Toto je môj štandard pre izby. Áno, to je fajn. Dobre. Takto dáme aj na druhú stranu. Tak, také isté rovnaké izby. A tuto si dáme sem. Také krásne izbičky budeme mať. Aby mohli spinkať v kľude. A tuto jak to poriešime? Tuto prakticky... Čo sa deje? Už na nás útočia. No, piráti na nás útočia. Pane Bože. To snad ne. A pištol. Tak čo, zaútočíš? Či ja ho zabijem?
Lebo ja ho môžem, keď omdlie, alebo tak nejak spadne, tak ja ho môžem akože vycvičiť, ako aby bol náš. Ale urobíme to. Ja tu robím takto, že dám konštrukcie, ja dám elektrické dvere a dám tam posteľ. Nábytok. A posteľ. Mohli by ste si to začať robiť? Tlouštiku. Čo ideš robiť? Aha, šikovný. Takže urobte to skôr, než príde ten hajzlik. Potom ho zastrelite a potom ho zase musíme dať. A začínajú útok, tak rýchlo to postavte. Už ste to postavili. Takže. Útočte na ňo. Ježiš, ale nezničte si svoje. Á, dobre. Takže máme to fajn. Zajať Violet. Tak ja som povedal, že toto má byť. Počkaj. A ja nechcem všetky toto. Čo je za bug? Toto je úplný bug. Neznášam ho. Ja chcem označiť len jedno, ale ono sa tu všetko označí, akože... To čo je za podvod? Ja chcem jednu jedinú túto posteľ označiť, ale nie. Takže možno sa tam musia dať dvere, aby to fungovalo. Tluštíku. Angie. Tak, pracuj Angie. Šup, lebo nám to vykrváca, chudák. Chudáčka. S afrom. To není asi afro. No, asi to musí byť všetko v inej miestnosti, aby to fungovalo. Takže sa tu neflákaj a choď zajať Violet, či jak sa volá. Či som si to meno vymyslel? Ne. Áno. Fajn. Dobre. Takže teraz si môžeme nastaviť väzeň a tu si môžeme dať priateľský rozhovor, čiže bude sa snažiť naverbovať a pokúsiť sa naverbovať. Zložitosť je 50, čiže taká stredná. Najťažšie, čo som zaverboval, bolo 60. 90 sú väčšinou domorodci, tých hneď mu popraviť. Takže nezabudneme si urobiť obranu, lebo určite za niekoľko minút zaútočia naši milí domorodci. Takže by som si dal postaviť bezpečnosť a improvizovanú strieľňu. Takže tu jednu by som dal sem, druhú, tretiu. Nie. Povedal som tretiu, štvrtú a piatú. To by malo zatiaľ vydržať. Takže budem späť, keď toto všetko vydulujú a postavia, čo majú. Takže dobre, tak máme všetko vyťažené, takže som si sem dal už nastaviť dvere. Tak, máme tu už 3 miestnosti, tu je náš väzeň, takže už sa s ním snažíme komunikovať a piráti. A dvaja, to by, dúfam, že sme postavili tú obranu. Nikto ju nepostavil ešte. O kurva! Čo sa vám stalo, akože? Si všetko stopnúť. Počkaj. Miestny Mivol zošalel. Nechcel by som. Takže útok. Ideme na to. Zaútočte. Ty čo si? Povedal som útok. Ježiš. Ty čo si, mental? Však strieľaj. Ježiš, ešte ho unesú, že? Ježiš, toto čo je za jeb... Všetko zastrelte. Tak zachraň ho. Ty zastrel. Tak strieľaj, ježiš, to sú strašní. Tak, už je mŕtvy. Fajn. Tak. Zbranie im počorkujeme. Fajn. Tak máme tu stromčeky vysadené. Dobre. Dobre, v tejto hre sa môže stávať aj to, že dostane nervový kolaps. Pane Bože, toto hrozné je.
musíme zase dať zapnúť bojový režim a začať ho mlatiť. Dobre. Víš, ten čo tu je? Tebe šibe? Akože on spadne. On... Jaj. Pane Bože, to je také debilné. Prečo nemôže byť posteľ v tomto aj? Tak to postavte. Pane Bože. Dobre, pracuj. Nám tu vykrvádza redzník a túto violet mariné. Pane Bože. Takže toto, že dostal nervový kolaps. Redzik. Dobre, počujem. Než nám tu vykrváca. Tak vstávajte. Kádam to no večak, tam máš železo. Ty čo si? Ty nejdeš stavať? Ty čo? Ona je fakt mentálna? Tak zajať Violet, tak. A tieto ostatné postele by mali byť. Ježišmaria. Zajať Violet. Dobre. A ty choď zachrániť Redzika. Super. Dobre. Tak. Fajn, mali by sme si vykopať hroby. Hroby číslo je... Nemôžu kopať, že? Na úrodnej pôde, že? Takže týchto dvoch zahrabeme. Dobre. Všetko ide podľa plánu. Takže pre toto video by som sa s vami lúčil. Dúfam, že som vám niečo z tejto hry ukázal a dúfam, že keď si ho kúpite, vás bude baviť. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa.